Teraz prebiehal v médiách jeden prípad implantátu, ktorý sa robil v Turecku a budem tam zdieľať aj snímok. A že mu robili akože implantát niekde a že mu ho dostať až niekde do mozgu. Proste nonsens, hej. Dlho sa už o tom bavíme, že či to je vôbec reálne, alebo je to nejaký hoax. No ale to naráža na ďalší prípad. Veľa ľudí žije v tom, že takéto bežné, že tak si dám vytrhať všetky zuby a nechám si tam nastreliť implantáty a do konca života bude mať pokoj. No nebudeš mať pokoj. Ak sa nestaráš o svoje zuby, prídeš o ne, tak ak sa nebudeš starať o implantáty, tiež prídeš o ne. Implantáty nie sú do konca života. Ak vám to niekto tvrdí, tak vám klame. A buď zámerne, alebo nevedome. Určite nie. Ak tie implantáty vydržia 15-20 rokov, tak to je proste, že super, to je úspech. Preto hlavne u mladých ľudí, keď má niekto 20 rokov a rozhoduje sa, že či implantát alebo zachráni vlastný zub, tak proste vždycky je lepšie, nie u mladých, u všetkých, vždycky je lepšie zachrániť ten zub, ak to ide, ak je to racionálne, ak sa s tým dá niečo robiť. Takže tak, implantáty nie sú do hrobu. A závisí zase, kedy zomreš. Ak zomreš zajtra, tak možno sú do hrobu. A o implantáty sa treba starať. Implantáty nie sú bezúdržbové.